Neuveríš, čo som kúpil za 33 000 odoberateľov. No to som fakt zvedavá. Ja som kúpil kôš, ale počkaj, to není obyčajný kôš. A to ešte si neviete predstaviť, čo kúpim na 40 000 odoberateľov, takže dávajte odber, ale pozri sa, ten kôš musíš tu zapnúť, hej? A predstav si, že máš plné ruky a potrebuješ niečo vyhodiť. Tento starý obal od iPhoneu. A on sa aj sám zavre, pozeraj. Ach bože, dajte aspoň like.